Domnievam sa, že český trh slovenskej podnikateľskej verejnosti nie je potrebné nejako bližšie predstavovať. Samozrejme sú tam historické väzby, prepojenia, ktoré sú najvýraznejšie zrejme v strojárskom priemysle, automobilový priemysel, ale tiež v energetike, kde máme spoločný dôraz práve na jadrovú energetiku, ktorá momentálne v týchto dvoch krajinách dosť rezonuje v súvislosti s úsilím o výstavbu nových blokov, takisto v Čechách ako aj na Slovensku. Česká republika je pre Slovensko druhým najväčším obchodným partnerom. Je charakterizovaná podobne ako Slovensko významným naviazaním na obchodné vzťahy s Nemeckom, takže tie aj determinujú vývoj ekonomiky. V súčasnosti česká ekonomika prechádza pomerne zložitým obdobím, kde sa strieda slabý rast so stagnáciou, ale snaží sa vláda redefinovať smerom do budúcna, akým spôsobom sa popasuje s novými výzvami. Tie máme opäť spoločné. Je to dekarbonizácia priemyslu, je to energetická transformácia, je to transformácia automobilového priemyslu. Toto sú všetko oblasti, ktoré evokujú do budúcna aj priestory pre spoluprácu. Aktuálne, ako natáčame toto video, prebieha v Brne medzinárodný strojársky veľtrh, na ktorom sa Slovensko prezentuje vlastnou expozíciou. Takisto sú tu ďalší vystavovatelia. Veľmi zaujímavý stánok má aj Technická univerzita Košice, Strojnícka fakulta. A cez tieto veľtrhy sa snažíme pomáhať slovenským exportérom, slovenským podnikom nachádzať si obchodných partnerov v Českej republike. Je to cesta, ktorú odporúčame, ktorú máme osvedčenú. Tento rok sme podobne ako 2 ročníky dozadu podporili slovenských exportérov v oblasti zbrojárstva, v spolupráci so Združením bezpečnostného a obranného priemyslu realizujeme tieto národné expozície. Takisto v spolupráci so Slovenskou obchodnou a priemyselnou komorou sme pomohli s výstavnou plochou pre firmy zo stavebného priemyslu alebo módneho priemyslu. Toto sú všetko oblasti, kde vidíme priestor. Do budúcnosti je z nášho pohľadu veľmi zaujímavý vesmírny priemysel. Ten sa celkom dynamicky vyvíja v súvislosti s členstvom Českej republiky v ESA. Slovenskí študenti, slovenskí absolventi zakladajú firmy v Čechách, úspešne táto spolupráca napreduje a je predpoklad, že by mohla na seba naviazať aj spolupracujúce firmy na Slovensku. Český trh je z nášho pohľadu pomerne obsadený, ale má perspektívu rastu, je pre slovenské firmy z nášho pohľadu prínosnejšie nadväzovať kooperačné väzby s českými partnermi, ako sa presadzovať úplne samostatne vzhľadom na obsadenosť trhu a možno aj takú preferenciu českého spotrebiteľa protežovať českých výrobcov. Napriek tomu v tejto oblasti pomáhame aj slovenským potravinárskym firmám, kde počas našich podujatí organizovaných zastupiteľským úradom v Prahe propagujeme či už slovenské minerálky, slovenské nápoje, slovenské vína. Veľmi vhodne do tohto sadol dokumentárny seriál z produkcie Českej televízie Krajinou vína po Slovensku, ktoré nielen českému divákovi prináša príjemnú synergiu podpory cestovného ruchu a podpory slovenských vinárov, kde sa prezentujú. Tento seriál prináša zvýšený dopyt po slovenských vínach, zvýšený záujem českého spotrebiteľa o tento segment. Takže to je príklad spolupráce. Takisto by som mohol spomenúť, ako využívame naše priestory v Prahe na propagáciu slovenských nábytkárov, slovenského dizajnu. Dávame priestor či už na Slovenskom inštitúte alebo na ambasáde
práve prezentácii týchto produktov, v ktorých sa domnievam, máme pridanú hodnotu a vieme zaujať. Veľmi vhodnou formou propagácie slovenských firiem na českom trhu sa nám javia a osvedčili účasti na medzinárodných veľtrhoch. Brno je to veľtržné mesto a konajú sa tam viaceré významné medzinárodné veľtrhy. Na týchto veľtrhoch si slovenská firma môže nájsť nielen českého partnera, ale tým, že ide o medzinárodné podujatie, vie nachádzať aj partnerov pre ďalšie trhy. Takže toto by som asi odporúčal využiť tieto možnosti, ktoré aj prostredníctvom schémy podpory ekonomickej diplomácie my využívame. Tento rok sme takto podporili 3 veľtrhy a firmy mohli profitovať z výhodnejších podmienok výstavnej plochy.